Pred 150 rokmi dorazil po Košicko-Bohumínskej železnici do Popradu prvý vlak. Bol to kľúčový impuls pre rozvoj mesta a celého regiónu. Túto udalosť sme si pripomenuli 8. decembra a práve jej je venovaná najnovšia výstava v Podtatranskom múzeu. Výstavu 150 rokov Košicko-Bohumínskej železnice sprístupnilo od štvrtka Podtatranské múzeum v Poprade v spolupráci s Považským múzeom v Žiline. Táto výstava vlastne pojednáva také dejiny a celej tejto železničnej tráte od jej budovania až po vlastne nejaký ďalší rozvoj. Návštevníci môžu v rámci výstavy zhliadnúť historické dokumenty, ktoré sa týkajú budovania železnice. Detského návštevníka zase môže zaujímať napríklad model stanice Poprad Veľká, alebo napríklad železničný vozeň, ktorý sa používal vlastne zo začiatkoch tejto železnice. Autorom výstavy je Peter Šimko z Považského múzea. Ten model stanice z Veľkej sám vyrobil. Výstava pozostáva najmä zo zbierkových predmetov z nášho múzea, ktoré je špecializované aj na dejiny dopravy na Slovensku. Takže sú to zbierkové predmety, ktoré hovoria o celej Košicko-Bohumínskej železnici, ale rozhodli sme sa vyrobiť aj model železničnej stanice Poprad, tej výpravnej budovy, tak ako vyzerala v čase, keď bola postavená, čiže pred 150 rokmi. Model je v mierke 1:24 a zachytený je v ňom každý detail. Snažili sme sa, aby sme použili tie materiály, z ktorých tá budova bola aj v skutočnosti postavená, čiže tehly sú z tehál, drevo je z dreva, nábytok je drevený, prípadne teda okná sú zo skla a podobne. Výstava 150 rokov Košicko-Bohumínskej železnice už bola sprístupnená v Žiline i vo Vrútkach. V Poprade bude k dispozícii do konca januára 2022.